Láska je vo vzduchu a čoskoro aj na vašich dverách, oknách či stenách. Poďme na to. Vyrobte si s nami srdíčkovú girlandu. Na výrobu potrebujeme sadu krásnych papírov, ktoré nájdete na www.kreatívneruky.sk. Z papírov podľa matice vystrhneme srdiečka. Môžu byť rovnaké veľkosti alebo experimentujte a vystrhnite väčšie aj menšie. Drevené korálky zafarbíme fixkami, aby nám ladili s papiermi. Na zadnú stranu srdiečka nalepíme obojstrannú lepiacu pásku a šnúrku. Korálky nalečieme pomocou ihly na šnúrku. A začíname navliekať srdíčko, korálka, až kým nám nevyjde šnúrka alebo trpezlivosť a hotovo. Girlandu zavesíme na dvere, okno, stenu alebo niekam, kde ju všetci uvidia a pochvália vás za vašu kreativitu. Tak čo, idete do toho? Krásnu sadu papierov nájdete na www.kreatívneruky.sk.